doterajších vysielaniach našej relácie sa najviac pozornosti ušlo strednému odbornému učilišťu drevárskému. Aj napriek tomu sa do tejto jedinej strednej školy v našom meste opäť vraciame. Je to preto, že vrcholia maturity. Z učilišťa sme už vysielali záznamy z písomných maturitných skúšok a z praktických záverečných skúšok. Pre skompletovanie bude to dnes záznam z ústnych maturitných skúšok, ako sa odohrali v roku 1999. Pripájame aj záznamy z udalostí, ktoré k maturitám neodmysliteľne patria. Či je to už rozlúčka so školou, alebo čo robia spolužiaci počas maturitných dní, na ktorých už skúšky dospelosti čakajú o rok, o dva. V roku 1998-99 navštevovalo stredné odborné učilište drevárske v Žarnovici viac ako 300 žiakov. Vzdelávali sa v tradičných odboroch. Boli to dva učebné odbory, stolár a čalúnik, okrem toho tri študijné odbory, umelecko-remeselné spracovanie dreva, mechanik elektronik a obchodný pracovník. Okrem študijných výsledkov dosiahli žarnovickí žiaci aj ďalšie úspechy. Nebolo to však len v ľahkej atletike a v ďalších športových odvetviach. Na výstave Učeň 99 v Trenčíne dosiahli ocenenia už 6. rok po sebe. Tentokrát to bolo za dobové kreslo a dokonca 3. miesto za hi-fi skrinku. Na festivale záujmovo umeleckej činnosti v Liptovskom Hrádku získali hlavné ceny Peter Závalec vo folkovom speve a Gejza Antal v kategórii Úžitkové umenie. V stredoškolskej odbornej činnosti súťažili Tomáš Haring a kolektív s videozáznamom výroby rámových dverí. V krajskom kole vyhrali kategóriu učebných pomôcok. Postúpili do celoštátneho finále, kde obsadili 3. miesto.
Po druhý krát zorganizovalo stredné odborné učilište drevárske v tom roku výstavu Krása dreva s prácami z praktických maturitných skúšok. Dve čiarky na ten komín nastaviť. Správne, najprv si našponujem podlahu tými tenkými kolíkmi, pokiaľ mám dva druhy kolíkov, že... Tamte na to není tá uchytka, tak ja to nemusím nič povolovať. Alkohol, čo Peťo, to si ešte nepil? Nie. Na koho vlas zase? Čo? Poď, Miloš! Ešte uspávam! Budismus, islam, buddhismus, judaizmus a iné náboženstvo za...